Dobrý deň prajem, volám sa Michal Rajs a týmto krátkým videom by som vám chcel oživiť pamäť trošku a pripomenúť, aká by mala byť stavená pripravenosť pre jednotlivé otvory pre okenné konštrukcie a samozrejme nejaká pripravenosť a stavby ako takej. Ja som si pre vás pripravil jeden rodinný domček, ktorý sme teraz nedávno montovali. Ako vidíme, rodinný dom je vo svahu, hej, je tu pekne pripravená aj cesta, súď pekne vysypaná, hej. Ďalej potrebujeme priestor na stojany, aby boli čo najbližšie ku domu. Samozrejme priestor pred otvormi z interiérovej aj z exteriérovej strany pri každej okennej konštrukcii, aby tam nezavádzali nejaké tehly, nejaké materiály, ktoré sa tam používajú teraz a tak. Potom je podstatné, veľmi dôležité, aby z každej strany bol ten prístup, hej, k tým oknám. Potrebujeme tam vylepiť tie pásky, dostať sa tam, aby to bolo spravené tak, ako má byť spravené. Samozrejme pri zameraní my už riešime jednotlivé tieto veci, ktoré treba pripraviť. Takže toto sú fotky nejaké, ktoré som spravil ešte pri zameraní. Ako vidíte, jednotlivé otvory ešte nie sú pripravené na montáž okien. To znamená, pri tehle je potrebné, aby sa vyspravili ostenia špalety a takisto aj z vonkajšej strany, aby sa to pekne vytrelo buď nejakým klebrom alebo nejakou maltou, aby tie pásky okenné potom držali pekne. Takisto sme si všimli, že nejaké časti tu treba odstrániť. Poďme ďalej na nejaký ďalší obrázok. Znovu okna pekne treba vytrieť nejakou maltou alebo nejakým klebrom. No ak sme si všimli, že sú nejaké nedostatky, buď zarovnať. No a zrovna pri tejto časti sa zrezávali ešte časti, lebo sme zistili, že šírka dverí nie je dostačujúca. Vychádzali tam potom nejaká svetlosť na nejakých 80 cm, domáci chceli mať nevidieť 90, takže zväčšoval sa potom ešte otvor. Nejaké drobnosti, že bolo treba doplniť nejaký tong a bolo potrebné ešte dolepiť IPu alebo nejakú hydroizoláciu. Takže tieto veci sa riešia vlastne pri stavbe pri zameraní alebo pred zameraním, ale väčšinou pri zameraní. My to ešte potom samozrejme sfotíme vždy takto a spíšeme do mailu, pošleme, aby proste sa na nič nezabudlo, aby potom tá montáž okenných konštrukcií prebiehala tak ako má. No a zrovna špecifická bola stavba v tom ešte tento detail, sme zistili, že tu bude ešte zateplenie, ktoré bude presahovať cez krokvu. Tým pádom sme vyrátali, že tam treba ešte pridať 8 cm hranov, a 8 cm hranov, aby proste potom to podbitie, ktoré bude narážať do okolného ramu, aby tam bol pekný čistý detail. Samozrejme pri tom zameraní treba už riešiť aj nejaké exteriérové tienenie, takisto aj sieťky, ak je potreba investora. Takže nezabudnúť na nič, lebo tieto všetky veci vplývajú potom na osadenie okna, hej, či tam náhodou netreba dať nejaké iné zateplenie, väčšie, menšie, hej, a tak ďalej. Takže som rád, že sme si prešli nejaké veci, čo sa týka pred zameraním, a teraz vám ukážem kvázi, jak to vyzeralo pred montážou, aká tam bola vlastne tá pripravenosť. No len so pár fotiek, nebudem tam ukazovať vlastne všetky fotky, je to zbytočné, lebo je to veľakrát obdobné, takže ak máme, vidíte, pekne vyspravené špalety, ostenia, takisto aj zvonku sirdur pekne zatretý, takže tie pásky, ktoré tam dáme, tak budú pekne držať. Takisto pekne pripravené. Takisto už tak vidíte, že proste je tu aj osadený vlastne štúpové dvere, sú to pekne zapáskované, pekne to drží na tom klebri. Takisto aj tunak. Dobre, ďakujem pekne vlastne za nejakú vašu pozornosť. Som rád, že ste si toto video pozreli. Poprosím vás, ak môžem, tak nejaký like, a ak by ste samozrejme potrebovali nejakú radu alebo pomôcť niečím, že nejaký detail by ste potrebovali vyriešiť alebo niečím pomôcť, čo sa týka okenných konštrukcií, svetlíkov a podobne, tak nás neváhajte kontaktovať. Dole ešte sú potom naše nejaké údaje, telefónne číslo, mail, kľudne sa nám ozvite. Takže prajem ešte zvyšok pekného dňa a nech sa vám darí.